Trochu cukru, štipka soli, aby všetky krásne boli. To sú prísady, z ktorých stvorili naše úžasné kamarátky. Ale profesor Utónium tam omylom zamiešal ešte jednu látku. Chemikáliu X. A tak sa zrodili neporaziteľné sestry. Mali supersilné schopnosti a preto Blossom, Bubbles a Buttercup zasvetili svoje životy boju proti zločinu a ničivým silám. Televízia Markíza uvádza animovaný seriál Neporaziteľné sestry.